Zase mávate? Akože nemáme dohodu? Vidím ťa. Nemohli by ste vy dvaja počkať za dverami, aspoň kým nezazvoní? Vaše mávanie ma privedie do hrobu. Čo? Osobne som sa na koncept modernej školy veľmi tešila. Učiteľ si vytvára vlastné rozvrhy a tie krásne presklané triedy, všade plno slnka, obrovský priestor, ideálne miesto na formovanie mladej mysle. Ale aj najlepší dizajn vždy doplatí na najblbších používateľov. Rodičov. Pozerajú na nás cez sklo, ako by sme boli opice v zoo. Mávajú a mávajú a vyškierajú sa. Sme len kúsok od toho, že po nás začnú hádzať banány. Ale ja nie som opica. Som vysokoškolsky vzdelaná učiteľka.